Ahoj YouTube, dneska vám ukážem nové video, jak si hrať hada. No já jsem si dal jedno video, kde mi furt naskakuje takéto. V tom stlačíte šipku dole. Počkať ešte raz, to som nestihol. No, v tom stlačíte šipku dole a už hráte hada, uí. No to je super. A ak prehráte, tak sa vám to furt tak to bude načítavať, ale video ide. Stlačíte dole, znova môžete hrať. Užite si zábavu. Tam, kde vám bliká, to si máte zažerať. Ale nesmiete sa dotknúť na tom. Aha? Dobre. Takže za obrazovkou nič není, tomu hráte. Takže hráte do nekonečna, až kým neumrete. Príjemnú zábavu. Tak, hráte.